Svätý apoštol Pavol v liste Efezanom píše: Každý z nás dostal milosť podľa miery, ako nás obdaroval Kristus. On ustanovil jedných za apoštolov, druhých za prorokov, iných za evangelistov, niektorých zasa za pastierov a učiteľov, aby náležite pripravovali svätých na dielo služby, totiž na budovanie Kristovho tela, kým všetci nedospejeme k jednote vo viere. Týmito slovami Pán všetkých volá do služby v živom tajnom tele Kristovom v cirkvi. Dnes na túto cestu služby, vstúpia 15 bohoslovci Prešovskej eparchie, ktorí z rúk sídelného otca biskupa monsignora Jána Jirku prijmú nižšie svedenie, postriženie, ktoré je prvým stupňom kňazstva. Sú to títo mladí muži: Marek Velej, Peter Borza, Erik Deštván, Jan Frandofer, Daniel Galajda, Martin Krajňák, Vladimír Lapikuska, Jaroslav Matoľák, Jozef Maxim, Marcel Mojzeš, Michal Onderko, Florian Potočňák, Damian Saraka, Miroslav Šimko a Slavomír Vyrábec. Ich rodičov, všetkých ostatných bohoslovcov a chcem veľmi poprosiť, aby sme si dnes veľmi živo pripomenuli nášho nezabudnutelného biskupa Petra Pavla Gojdiča, ktorý práve dnes pred 70 rokmi v Ríme prijal biskupské svetenie. Ten istý biskup, mučeník, založil aj seminár, teda určil, aby v seminári bola kaplnka blahovyštenia, zvestovania Matky Božej, a aby na tento deň, práve na zvestovanie, aby boli udeľované nižšie svetenia. Dneska je veľký sviatok blahovyštenia, zvestovania nášho Pána Matke Božej. Ako by sme prerušili veľký pôst touto slávnosťou. Chceme to robiť skutočne ako slávnosť pre Matkou Božou v jej sviatok a pamätný deň nášho biskupa mučení. Na úvod archidiakon predstavuje svedencov otcovi biskupovi. Potom nasleduje rozbeženie regulárnych a cirkevných trestov, po ktorom sa biskup modlí nad svedencami ukladaný rúk. Každý svedenec potom dostáva zahradnú sviecu. Preosviaštený Otče, želaje Cerkov Božaja, da si bohobojaznení muži
prištúcia Sanu Levickovu. Ty si pri ich dostojná veľký, tým nekakom, kým čo si pravdeli vyskazaný. Jakože človečesko je nedúžestvo vozmože dvým. Bohu blahodajím. I Svätého Ducha. Amen. Jakoda svíter v budúštemu srýťa, ukrytia sa vo víci, príjmu životnotný vinec, svoj zbranými ti veseda jazdia, prísno slušným bláženým stvom. Jako sviatý sia i proslávi sia, se česno nej veľkoli po imia Tvoje, Otca i Syna, i Svätého Ducha. Není vse vejvo vidí výchovu. Svätý krípkej, svätý bezsmertnej, pomiluj nás.
Sviatý Bože, Sviatý Kryt, Sviatý Besmertný, pomiluj nás. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, i nebude prísno i vo veky vekov. Amen. Presviataja Trojce, pomiluj nás. Hospodi, očisti hriechy naša, vládyko, prosti bezakonia naša, Sviatý posvätý i sily nemoči naša, i meni Tvojeho rady. Hospodi, pomiluj, Hospodi, pomiluj, Hospodi, pomiluj. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, i není i prísno i vo veky vekov. Amen. Otče náš, iže jesi na nebesích, dá sviaticia imia Tvoje, dá príde cárstvie Tvoje, dá bude voľa Tvoja ako na nebesi i na zemli. Chlieb náš nasučný dáš nám dnes i ostavi nám dlhy naša, akože i my ostavľajem dlžníkom našim. I neuvedi nás vo iskušenie, no izbavi nás od lukavého. Ako Tvoje je cárstvo i sila i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, Amen. Apostoli sviatí, molite milostivého Boha, da hriechom ostavenie poda s dušam našim. Vo siu zemlju izjede vyšťanie Tvoje, jako priemušujú slovo Tvoje, imže blaholipno naučil jesi, jestestvo sušich ujasnil jesi, čelovi česky a obyčaja ukrásil jesi, cársko je sviaštenie, Otče prepodobné Vasílie, moli Krista Boha, spasí sia dušam naši. Od úst Tvojich, jako svitolúčnaja zaria, posijavši bohodajnaja Ti blahodať vselenuju prosvity, nesrebroľubia mirovi sokrovišče sniska, vysotu nám smireno budria pokaza, svojimi slovesi nakazuja, Otče Joanne Zlatouste, moli Krista Boha, spasi sia dušam našim. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, pastírska ja svíru bohoslovia Tvojeho, vytisky a pobydy druby, jako bo hlubiny ducha i zeskalšu, i dobroty vyšťania priložiša Tisia, no moli sia Kristu Bohu, Otče Hrihorie, spasti sia dušam našim. I není prísno i vo veky vekov. Amen. Molitvami, Hospodi, Sých Sviatých i Bohorodici, Tvoj mír dáš nám i pomiluj nás, ako jedin štedr. Postrhajme Cera Boží, Jaroslav, vlasy do nám svojeja, prímia Otca, i Syna. Postrihaj sa rad Boží Jozef, vlasy hlavy svojej a vlňa Otca, Syna, Svätého Ducha. Amen. Poslávi, že pri blahoslovení postriženia apostol Tvojich byli i mne pod výšnu výrky vo všich dámy sám vladyko právnu na hlavy žitie neskvernú rávom Tvojim
tu prisutným Davida živušte po zákonidem Tvojim, stojami odešli Tebe spodobiacia, celože i že rukama svojima vlasy ostrihaj ma održi, spodobný prepodobnáho Simeona, držaše o Tebe v nidri klausovňa poučiti i predstojašim zdi ľudem duchovnoje, podaž blahoslovenie. Jako Ty jesi blahoslovňaj, osješajaj, sviačeskaja Kriste Bože náš, i Tebi slavu osilajem, Otcu i Synu i Svätomu Duchu, nyní prísno i vo veky vekov. Мир Руси, мир Духови Твоему, Господу помолим сия, Господи помилуй. Господи Боже, Вседержителю, избери рабов Твоих си, Мартина, Петра, Эрика, Яна, Даниела, Мартина, Vladimíra, Jaroslava, Jozefa, Marcela, Michala, Floriana, Damiana, Miroslava i Slavomíra. I o sviatých i spodoby, vsiakoju premúdrostiu i razumom božestvených ty sloves, poučenie i počítanie tvority sobľudája ich v neporočnom žitii, milostiu i šedrotami celoviko ľudiem, jedinorodného sena Tvojho s ním, že blahoslovený si s presviatými blahými životvoriaštím, Ty duchom není prísno i vo víky výkov. Pri preberaní svedenie z Boska svediteľovi prsteň a tým apoštolských čítaní. Zanedbávajú ich vdovy. Preto 12 zvolali zhromaždenie učeníkov a povedali: nie je správne, aby sme my zanedbávali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. Preto si, bratia, vyhliadnite spomedzi seba 7 osvedčených mužov, plných ducha a múdrosti, a na túto úlohu ustanovíme ich. My sa budeme celkom venovať modlitbe a službe slova.
Táto reč sa páčila celému zhromaždeniu a vyvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikanora, Timora, Parmenáša a Mikuláša, prozelitu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov a oni sa modlili a vložili na nich ruky. Božie slovo sa šírilo a počet učeníkov v Jeruzaleme veľmi rástol. Aj veľa kňazov poslušne prijalo vieru. Mír ti premudro zvoň mi. Aleluja, aleluja, aleluja. Sa pravednou poučacia premudrosti i jazyk jeho vozhlavole. Siavo pravdu i prepodobný tvoji radosti uvozradujúcia. Rejerej tvoj oblekúcia vo pravdu i prepodobný tvojí radosti uvozradujúcia. Tvoj oblečúcia vo pravdu i pravedný, prepodobný tvojí radosti uvozradujúcia. Prepojaši bedry tvoja síloju istiny vo isplnení zápovidej Hospodni i vo opásnoje služenie sviatým jeho. Povedujte víru katolíckú. Vieruju po jediného Boha, Otca Vsevšetného, Tvorca neba i zemi, vidím, že si mi nevidím, i po jediného Hospoda Isusa Krista, Syna Božia, jedinorodného i živého staroženého, kreže si kdy, svidala, svidala Boha istina, od Boha istina, rožená, nesotvorená, jedinoslučná, odpustuj, že vsia duša, nás rady čelovi i nášeho rady spasenia, všetša Otco nebes, i oplodivša osia od Ducha Sviata, i Márii divy, i očelovi časia, razpiata ožezaný pri Pontínskym Piláti, i stradavša, i pohrebená, i voskresša ho vo tretí deň po písaniem, i voskresša ho na nebesa, i siľašča ho presnuj Otca, i báky hriaduša ho so slávujú súdite živým i mŕtvym, i ožec zákstvujú nebude konca.
Ivo Ducha Sviatého, Hospoda životvoriašťaho, iže od Otca i Syna i zvodiašťaho, iže s Otcom i Synom spokláňajema, i so slávima hlavovášťaho proroky, vo jedinú sviatuju, sobornuju a apostolskú cerkov, ispovidujú jedino kreštenie, vo stavlenie hrichov, čaju voskresenia mŕtvych i žizni budúšťaho vika. Amen. Synové, čin čet sa prvý stepen jerejstva, dostoj u Boha Božia písmena čuštil, deň od dne, dobroditeľ Boží zápisia, jako slyšavši i vzirajúci na vás, takožde tvoriti, vyžedaného vám čina nikako, že oskvernite bolšaho činu, ožidajte mírni ubo v pravdi i sviatini živia, i my ti budete blahodať Božiu i bolšaho služenia polučite o Christi Isusi Hospodi našem, jemuže podobaje vsiakaja sláva čez i poklonenie so beznačalným jeho Otcem i presviatým i blahým i životvoriašim tvojim duchom není prísno i vo výky výkov. Blahosloven Boh, se rabi Boží, Marek, Peter, Erik, Jan, Daniel, Martin, Vladimír, Jaroslav, Jozef, Marcel, Michal, Florian, Damian, Miroslav, Slavomír, posviaštení sú dvojčerci, sviatie cerkvi prešovskia, vojmia Otca i Syna i Sviatého Ducha. Amin. Axios.